Konečne po modoch pre Wolfensteina začneme s niečím iným, modmi pre Dooma. Mám tu vypísaných viac než 100 modov, ktoré by som si chcel zahrať a rozobrať, tak to bude fuška. Ako som povedal, pre jeden mod plánujem jedno video, chcem ho detailnejšie rozobrať a dať viac priestoru, pretože tieto mody sú oveľa prepracovanejšie než u Wolfa. Dnes si predstavíme Action Doom, jeden z tých známejších modov. Action Doom je samostatný mod pre Doom. Ak si ho chcete zahrať, budete musieť mať originálny Doom 2 Watt a napríklad najnovší GZ Doom, ktorý vylepšuje pôvodný Doom a dovolí vám ho hrať na Windows a novom grafickom hardware. Action Doom je totálna konverzia a pretože začína na A, vybral som si ju ako prvú z modifikácií. To ale neznamená, že na budúce budeme pokračovať s písmenom B a potom C. V ďalšom diele sa môžete tešiť na pokračovanie tohto modu, ale poďme k dnešnej hre. Action Doom nie je typická Doomovka. Má simulovať arkadové shoot-em-upy minulého storočia len z prvého pohľadu. Máte tu jeden život, takže ak vás nepriatelia raz trafia, tak zomriete. Ešte že sa tu dá neobmedzenie a hoci kedy ukladať hra, inak by to bolo hardcore. Nepriateľov je tona a hrnú sa na vás zo všetkých strán. K tomu prirátajte tu ich bossov, minimum munície a pekelnú obťažnosť, ale pekne po porade. Autorom tohto modu je Scuba Steve alebo reálnym menom Steven Browning. Pomáhali mu aj ďalší ľudia, Mike Cibo Watson, Julian Augurk a Kara Nanami Rader. Vytvorením tohto módu chceli vzdať hold zlatej hernej ére raných 90. rokov. Action Doom vyšiel 3. júla 2004. Vývoj hry začal v roku 2001. Spočiatku to bol jednoduchý zbraňový mód menom Metal Slug Doom podľa známej arkadovej série Metal Slug. Zaujímavé je, že do roku 2003 sa toho na móde moc nezmenilo. Až koncom leta v septembri 2003 sa začal vývoj naplno. Od októbra 2003 do jeho vydania autor na svojom blogu publikoval rôzne vtipné obrázky, ktoré mali hráčov pripraviť na tento mod. Vzniklo dokonca 10 fyzických obalov hry a trička, ktoré ste mohli vyhrať v súťažiach. Tie boli jednoduché. Mali ste napríklad urobiť reklamu na hru a opísať, ako ju strašne milujete. Tričko nakoniec vyhral James Doom Anomaly McChesney. Druhá súťaž bola o tom, kto nahrá väčšie skóre v hre. Vyhercovia dostali samozrejme tričko a obal hry. Ďalšie obaly sa rozdali ľuďom, ktorí Action Doom pomohli vytvoriť. Poďme teraz k hre. V Highscore tabulke si môžete pozrieť, že na prvom mieste tróni sám autor Scuba Steve s 337 000 bodmi. Ja som nahral nejakých 250 000, tak to by ma vynieslo tak na štvrtú priečku. Pred samotným hraním si vyberáte obťažnosť. Dal som si klasickú tretiu zo štyroch. Intro je krátke a moc sa z neho nedozviete, tak vám príbeh osvetlím. Je rok 2174 a v tajnom laboratóriu skúmajú experimenty s teleportáciou. Verejnosti povedali, že skúmajú len malé formy života pod povrchom Zeme a pritom borci vytvorili portál až kdesi do pekla. Takže určite vytušíte, čo sa stane. Démoni sa portnú k vedcom, tých zabijú a vy musíte zistiť, čo sa vlastne do pekla stalo. Klasická Doom style story. V prvej misii začínate v lietadle. Dostanete top secret briefing od prezidenta Rooneyho, že nejakí švédski rebeli napadli malé americké mesto, tak ich máte odtiaľ vyhnať. Takže skočíte s pištolou a jedným HPčkom medzi levou a budete sa nasledujúcu hodinu snažiť prežiť a ohýbať sa pomalým strelám nepriateľov. Nepriateľská strelba je možno dvakrát pomalšia než vaša a ľahko sa dá strelám vyhýbať. Je to logické, pretože nemôžete schytať ani jednu ranu, inak končíte. Dobrou správou je, že aj nepriateľov zabijete na jednu ranu. Horšou, že zo začiatku budete strieľať len pištolou a munícia na ďalšie zbranie sa míňa rýchlo. Pri kine nájdete plagaty s epickými filmami Half-Baked a myslel som si, že to je odkaz na Half-Life, ale je to skôr referencia na americkú komédiu z 98. Uisťujem vás, že Half-Life príde neskôr. Potom na Lizard War, knihu od Johna Dalmasa z 89. Počas hry môžete zbierať peniaze, ktoré vám pridajú skóre. A na konci uličky vás čaká miniboss tank. Pri ňom nájdete aj prvú lepšiu zbraň, ale ako som už hovoril, muníciu rýchlo miniete a skončíte opäť pri pištoli. Tank je nepríjemný, pretože jeho strely sú rýchle a vybuchujú. Dá sa zabiť jednoducho, len sa načakáte, cca minúta intenzívneho strieľania z pištole. One hour later.
Po tanku vás čaká skutočný boss prvého levelu. Oblasť sa uzatvorí, takže nemôžete uísť a konečne mi začala hra pripomínať typické shooter mapy, napríklad Kontru. Boss je pritom celkom jednoduchý, stačí zlikvidovať jeho veže a potom strieľať do zelenej gule. Tak to bola prvá misia a taký tréning, čakajú nás ešte horšie veci. V druhej misii už idete vyšetriť tajné laboratórium. Helikoptera vás vysadí do temného lesa, opäť len s pištolou, ale tak čo chcete, keď nepriateľov zabijete hneď, a máte neobmedzenú muníciu. Stačí často ukladať a je to v pohodičke. Za lesom nájdete dlhý most a tu sa skrývala unikátnosť modu v tom čase, pretože ďalej sa môžete vydať dvoma smermi, čiže nelineárne. Buď budete pokračovať ďalej cez les až do laboratória, alebo pôjdete loďou a časť z laboratórium úplne miniete. Poďme najskôr na časť s loďou, pretože tou cestou som sa vydal najskôr. Tak môžem poradiť, loďou, prosím vás, nechoďte. Musíte sa uhýbať ružovým skalám a ak sa čo i len trochu nejakej dotknete, skončí to smrťou. Fakt to je o nervy, no ja som to nejakým, pre mňa nepochopiteľným spôsobom vydržal a dostal sa do cieľa. Aj tak nemáte vyhrané, začnú vás prenasledovať nepriateľské lode, tak ich musíte zničiť. Aspoň vám padakom príde nová zbraň, energetická brokovnica. Po lodných pirátoch príde tretia fáza, boss. Cthulhu to síce nebude, skôr taký prerastený oktopus. Ak ste šetrili brokovnicou, dá sa zabiť veľmi rýchlo strieľaním do chápadiel. Konečne sa dostávate na breh, prestrieľate sa cez ďalší les a dostanete sa do kamióna, ktorý vás prevezie do tajného laboratória. Nájdete tu novú zbraň, plameňomet, ktorá nepriateľov kosie na radosť. Tu sa cesty zase spoja, ak ste išli inou cestou. No opäť si môžete vybrať z dvoch ciest. Ja som šiel cez nasvietený tank a keďže mi došla munícia, opäť som ho musel upáratkovať pištoľou. Poďme sa pozrieť, ako by prebiehala druhá cesta, keby ste nešli do lode, ale pokračovali cez hustý les. Asi takto. Ale myslím, že to je lepšie než tie múky na lodi. Dobrou správou je, že veže nemusíte ničiť a ísť rovno ďalej. Tam vás čaká veľmi jednoduchý slimáčí boss. Z neho vypadnú zelené červy, ktorých som sa fakt nechcel dotýkať. Ďalej vás čaká najhororovejší zážitok v celej hre. Pripomnelo mi to tretí Doom. Same ľakačky a čakajú vás impie hlavy. Odkaz na Half-Life ako vyšitý. Výťahom nižšie je obrovská miestnosť s impami. Asi ich borci klonovali. Po prechode uličkov začnú vychádzať a vy ich budete musieť prirodzene zabiť. Potom pôjdete do ďalšieho výťahu, tentoraz nákladného a opäť si zastrieľate. Tu sa končí druhá cesta a musím povedať, že pre mňa bola oveľa zaujímavejšia. Konečne sa dostávate do tajného laboratória, v ktorom nájdete nefunkčné BFG.
Celho labáku je aj tak najlepšia jedáleň, v ktorej je plno odkazov, napríklad Pac-Man, Contra alebo Venture, čo bola automatová strieľačka. Pre V-level si môžete aj zahrať a dokonca v 3D. Zahrať si môžete aj minihru Doom Kart, vytvoril ju Andrew Stein alias Linguica a mala to byť paródia na Rad Racer. Ak ste mali už dosť rôznych minihier, tak sa portnete do pekla. Tam si zažijete zopár skakačkových pasáží a zabojujete proti otravným prasatám. Tie sú už tuhšie. Tento pekelný level je výborne urobený. Preskačite si na lavových plošinách a hneď na to sa objavia dvaja baróni. Tak odporúčam hodiť spiatočku a stiahnuť sa späť. Na boj s barónmi totiž potrebujete oveľa viac priestoru. Ich strely sú rýchle. Nasleduje prestrelka s nekonečným radom impov a opäť teleport do ďalšej, tentoraz poslednej časti hry. Bossak celej hry vôbec nie je ťažký, opäť musíte ničiť veže strieľajúce o čosi pomalšie zelené strely. Po zničení bossaka máte 20 sekúnd, aby ste rýchlo ušli do helikoptery. Základňu rozmeta pekný výbuch, no bossak to akosi prežije a bude sa vás snažiť zabiť z posledných síl. Tak mu ustrelte ruky a more si ho zoberie. V záverečnej miestnosti, kde v podstate končí hra, nájdete plno odkazov. Na Romerovú Daikatanu, Doom, Jazza Jackrabbita alebo Eltona Johna. Mne osobne prišiel mod síce podarený a výborný, no krátky, prešiel som ho za hodinu. Chcel som pokračovať v ďalšej misii, no namiesto toho som dostal záverečné titulky. Aj tak, mod odporúčam.